Aj keď sa všetky železničné odvetvia starostlivo pripravujú na prácu v zimných podmienkach, výsledky prípravy nehodnotí cestujúca verejnosť vždy kladne. V kalamitných situáciách treba osobnú prepravu nielen zabezpečiť, ale čo najviac ju i spríjemniť. Jedným zo základných predpokladov príjemného cestovania v zimnom období je dobre vykúrená vlaková súprava. Najviac nedostatkov pri zabezpečovaní príjemného cestovania v zimnom období zapríčinuje neznalosť a nesprávna obsluha vykurovacích zariadení. Oznamovať s celým radom zlepšení u nových vozňov z Nemeckej demokratickej republiky a z Maďarska. Uzavieracími kohútikmi. Dnes sa zásadne používajú dvojdielne spojky, ktoré sú pevne pripojené k vozňovému potrubiu každého vozňa. Riadnym zaklesnúcim hákom do seba priľahnú tesniace krúžky v spojovacích hrdlách tak, že para neuniká. V prípade, že krúžky zle tesnia, treba chybný krúžok vymeniť. Hrdlách spojok sú odvodňovacie ventily, ktorými uniká zo spojok voda. Táto sa zhromažďuje najmä na začiatku vykurovania, vtedy, keď para v studenom potrubí i v spojkách veľmi kondenzuje. Odvodňovacie ventily sa automaticky uzavrú, ak tlak pary v potrubí presiahne nivou atmosféry. V zimnom období je dôležité predkurovanie vlakových súprav. Pokiaľ sa predkuruje súprava rušňom, zvlášť k tomu určeným, vykuruje sa z pravidla od konca. Vo veľkých staniciach sa k predkurovaniu súprav využíva párne ústredné kúrenie. Z rozvádzacieho vykurovania sa vykuruje súprava takisto od konca, a vo zvlášť dlhých súpravách sa vykuruje od stredu súpravy na obidve strany. Tieto úkony vykonáva
Javajulem pracovníci k tomu určeny. S predkurovaným i vykurovaným sa vo vlakov začína od 1. septembra, a to v prípade, že vonkajšia teplota poklesne pod plus 12 stupňov Celzia. V súčasnej dobe sa stáva, že vlaková súprava sa predkuruje parou, ale ťahať ju bude elektrický rušeň. V tomto prípade treba prefúknuť potrubie stlačeným vzduchom. Na prefúknutie slúži nástavec, ktorý má na jednom konci vzduchovú a na druhom vykurovaciu stojku. Treba postupovať aj pri prechode z parného kúrenia na kúrenie elektrické. Ešte skôr, ako sa začne s predkurovaním súpravy, treba zavrieť všetky okná a prehliadnúť spojky, či sú riadne spojené. Ďalej treba prehliadnúť kohútiky na hlavnom potrubí i na spojkách a presvedčiť sa, či sú v správnej polohe, aby para prebehla čo najskôr na koniec súpravy. Hlavné stavidla i stavidielka sú pritom v polohe zatvorené. Koncový kohútik ostane v súprave otvorený, ale po naplnení potrubia parou sa pritvorí tak, aby z neho vystupovala len hmlovina. Počínajúc vozňom, ktorý je najvzdialenejší od prívodu, prestaví pracovník postupne všetky hlavné stavidlá do polohy 0, 1/1, prípadne do polohy kúrenie. Na niektorých stavidlách nájdeme i nápisy chladno, teplo. Na vozňo BI je hlavné stavidlo na bočniciach pri strednej rozdeľovacej priečke obidvoch oddielov. U novších typov má každý oddiel len jedno stavidlo, a to na tej strane, kde je ručná brzda. Stavidlo je možné ovládnuť aj z boku skrine vozňa. V nových vozňoch BA a ABA je hlavná rozvodná doska pre parné kúrenie umiestnená vo vstupnej chodbičke, kde nie je ručná brzda. Prepínač kúrenia sa nastaví do polohy kúrenie vetranie, to je smerom dolu. Sa rozsvietí kontrolka KP umiestnená v chodbičke na pomocnom rozvádzači vpravo nad ručnou brzdou. V prípade, že sa kontrolka KP nerozsvietí, znamená, že v hlavnom potrubí nie je dostatočný tlak pary. Naviac tu svietí ešte jedna, prípadne dve kontrolky KD pre vetranie. Regulácia vykurovania je samočinná. Cestujúci si môžu teplotu vodielok regulovať prepínačom. Sprievodca prepne prepínač do polohy úsporné kúrenie pri nástupe ku vlaku, ak klesne napätie voltmetru po 19 V a keď je vonkajšia teplota nad 0 stupňov Celzia. Ináč je regulácia vykurovania samočinná. V prípade, že nastane na samočinnej regulácii porucha, môže sa regulovať parné kúrenie aj ručne. Ručná páčka regulátora sa nastaví na stupeň zodpovedajúci vonkajšej teplote. Vzťah medzi vonkajšou teplotou a stupňom nastavenia páčky regulátora udáva tabuľka, ktorá je umiestnená vedľa regulátora.
otvorenie a uzavretie panelu sa vykoná kľúčom so štvorhranou dutinou. Sprievodca je povinný kontrolovať činnosť odvodňovacích ventilov počas pobytu v medziľahlých staniciach i po príchode do konečnej stanice. V prípade, že sa vykurovacia stojka poškodí počas chodu, treba ju vymeniť v najbližšej stanici. Je nutné vymeniť niekoľko vykurovacích spojok. Použijú sa vykurovacie spojky zo zadných vozňov a cestujúcich upozorníme, že tieto vozne sa nebudú vykurovať. Pred príchodom vlaku do cieľovej stanice prepnú sprievodcovia hlavné stavidlá i stavidielka do polohy zavreté. Ohlásiť sprievodca vlakov osobnej prepravy vlak vedúcemu, ktorý ich oznámi ústne i písomne vozmajstrovi, prípadne výpravcovi konečnej stanice. Správna a svedomitá obsluha vykurovacích zariadení podstatne zvýši kultúru cestovania na našich železniciach.